stalo sa toho hrozne veľa. Prerábanie. A ideme sa vrátiť do decembra vlastne minulého roka. A mám dneska vlastne test. Tak som vlastne stretla svoju kamarátku, ktorú som... Potrebujem sa dostať k tej svojej naozajstnej verzii, takže som si objednala šper. Bola som vlastne v DMke a utratila som tam 60 €. Robila podlaha a strop. Celý december vlastne som prežívala tak. Naozaj cítim, že ja sa mením, že sa veci okolo mňa menia, otvárajú sa mi nové dvere. No, lenže poďme teraz do môjho aktuálneho života. Je to čistý chaos, ako som spomínala. Ahojte srdiečka, ja vás vítam u nového zapisu do môjho digitálneho denníčka po hrozne dlhej dobe, ja viem. A máme tu na už január a ja som sa akože snažila aj medzi tým točiť, ale proste stalo sa toho hrozne veľa a za každým, keď som sa snažila, tak to skrátka nejako zlyhalo. Takže som to nechala chvíľku tak a užívala som si vlastne december a potom zase január a zase prišlo niečo iné a nové, takže som počkala, kým bude ten správny čas a kým to pôjde. Inak chcem povedať, že čokoľvek proste tu na uvidíte neusporiadané alebo teraz proste ja sa ani nejdem snažiť na to tu zorganizované a pekné, pretože my prerábame a všade je proste bordel ako po výbuchu, čo vlastne k tomu patrí, takže to absolútne neriešte, čo je tu na. Takže ale keďže vám chcem o všetkom porozprávať, ja tu mám notebook, takže budem občas do toho pozerať. A ideme sa vrátiť do decembra vlastne minulého roka. Pre mňa je zima vlastne vždycky to najťažšie obdobie a naozaj ho úprimne nemusím, mne proste nerobí radosť. Ja keď vidím všetko biele a tak, ja nikomu to nechcem kaziť, ale proste pre mňa to skrátka nie je. Tak ako sa niekomu nepáči leto, tak mne sa neľúbi zima. No ale tentokrát musím povedať, že to bolo neskutočne krásne a veľmi som si to akože užila. Samozrejme problémy sa ma nevyhli ani tentokrát. Nebolo to úplne 100% dokonalé, ale už máme asi prvý krok k tomu, aby to bolo lepšie, takže verím, že každá zima bude lepšia a lepšia, ale táto bola naozaj krásna a jedinečná. Celý december vlastne som prežívala tak, že mi bolo strašne zlé. Akože nie nejako psychicky, ale fyzicky mi bolo dosť akože zle. Vlastne na začiatku decembra som dostala vírózu a potom na Vianoce, keď som otvárala darčeky, mi prišla menštruácia a po menštruácii, keď už bola lepšia, tak asi dva dní na to som ochorela, že som mala nadchu, hrdlo ma bolelo, takže to bolo úžasné, mala som nadchu, bolelo ma hrdlo a blížil sa Silvester, ktorý som poprvýkrát v živote nemala akože stráviť len s rodinou, ale aj s niekým akože mojím a to mojim priateľom. Ja si myslím, že už ste to akože všetci tak videli, že mám priateľa. Som neskutočne šťastná, že sa toto objavilo v mojom živote. A chcem povedať, že teraz sa to tu nebude točiť okolo môjho priateľa a tak, ale je skrátka v mojom živote, takže bude pravdepodobne aj vo vlogoch. A ja nechcem akože, aby sa to tu točilo len okolo môjho priateľa, aj keď môj vesmír sa akurát okolo iba toho točí, ale bude vo vlogoch, pretože je to proste môj život a ja s vami svoj život zdieľam, takže ho nebudem nejak vystrihovať. Našťastie to teda nebolo až tak hrozné, ako to vyzeralo, že bude. Ja som sa vyliečila asi za 3 dní z vírozy, za 3 dní bolo lepšie aj z menštruácie a aj dokonca 3 dní mi trvalo, kým som sa dala dokopy, akože a stihla som to tak, aby proste som nikoho nenakazila. Ja som proste pila čaje celý deň, klochtala si hrdlo, ja neviem, bola nad parou zo šalvie a vdychovala som to, mala som sveter, šál, perine som bola ako taká kukla, ale vyliečila som to za 3 dní a tým pádom bol Silvester už potom úplne v pohode. A tiež, čo sa stalo v decembri, tak som vlastne stretla svoju kamarátku, ktorú som vlastne spoznala v nemocnici a my sme sa vlastne odvtedy nevideli a bolo to neskutočne akože silné pre mňa, pretože som akože
akože nerátala ani ja, ani ona, že proste ešte tu budem stať, akože samozrejme ona dúfala a tak, ale proste ani ja som nerátala, že sa také niečo stane a že ju proste budem rozprávať, že som to zvládla, že som prežila a že som teraz konečne šťastná, takže aj pre mňa, že som ju videla, že ešte stále proste tu je a bojuje, proste to je pre mňa, bolo to pre mňa a stále je proste neskutočný zázrak a dúfam, že všetci vyhráme proste jedného dňa tie naše boje a budeme všetci šťastní. Zároveň som potom na Silvestra, lebo okrem môjho priateľa tu ešte prišla rodina z maminej strany, ktorú až tak sme nepoznali, takže som ho mala možnosť poznať a bolo to tiež úžasné a potom prišla už moja rodina, ktorú som poznala a to bolo úplne tiež úžasné. Ja som si to neskutočne užila, neskutočne som vďačná za to, aké to bolo a čo všetko sa udialo proste. Ja som ani neriešila, že mne je nejako fyzicky zle, až kým to nebolo fakt, že by som niekoho nakazila alebo tak. Ale skrátka, kým sa dalo, tak ja som si to úplne užívala a moje srdiečko poprvýkrát v živote bolo tak neskutočne naplnené láskou a šťastím, že ja som možno by som vyskočila akože do vesmíru, hej. No, lenže poďme teraz do môjho aktuálneho života. Keďže mne bolo proste v decembri zle, tak som sa teda rozhodla proste stopnúť všetko ostatné, že nech si užívam tie nejaké momenty. No a tým pádom vlastne som neurobila nič z toho, čo som chcela, aby som tento rok začala poriadne. Akože urobila taký ten nejaký základ, ale nestihla som skrátka ten ostatok. Potom sme začali prerábať, potom sa to stalo, všetko sa posúva. Takže ja mám aktuálne v živote taký chaos, že ani poriadne neviem, kde čo je. Takže a už ma to začalo strašne hnevať. Včera som si dala masku, strelila si takú neviditeľnú facku a vlastne som si všetko spísala, že čo by som vlastne chcela robiť a tak. A proste som na tým naozaj sedela a rozmýšľala, čo s tým. Lebo kvázi ja by som sa mala učiť už pomaličky, ale potom som vlastne si uvedomila, že kým to tu není v poriadku, kým tu je chaos, kým tu je bordel, tak ja si to ani poriadne nezapamätám. Ja som strašne nervózna v bordeli, aj teraz som nervózna, to sa ani neučím. A ešte vlastne ani druhý pol rok oficiálne nezačal, takže som sa rozhodla, že to zatiaľ nechám tak. Teraz bude vlastne takou prioritou pre mňa sa dať dokopy a nejako si to tu pretriediť a to, čo som proste mala v pláne v decembri, keď som vlastne chcela urobiť taký ten reset, tak ho urobím teraz. Vlastne potom začneme prerábať aj moju izbu, takže chcela by som to stihnúť, kým začneme prerábať izbu, aby proste potom, keď sa doprerába, ja si sadnem a môžem normálne štartovať ďalej. Dnes som si vybrala také, že idem si pretriediť akože fotky, teda vlastne ja som ich triedila, ale mám tu na svoj album, takže by som to chcela podávať do toho, aj do denníka si potrebujem nejaké, lebo mám nový denník, proste potrebujem si povytláčať fotky a pretriediť, aby som mohla aj natáčať a všetko. Takže dneska spravíme niečo z toho, ďalej tu nemám proste. Ja som to fakt, že včera načmarala všetko, že čo chcem, čo potrebujem, ako to spraviť. A mám vlastne tu na ešte zoznam, čo všetko by som mohla stihnúť tento týždeň. Samozrejme uvidíme, ako sa to podarí. No dneska vlastne si vypýtali rodičia, že či im nejdem spraviť fotky. Takže ja utekám. Za chvíľku sú tu nás z mesta, takže Kračinko má nový oblečok a mega mu pristane. Počkaj, pustím ťa. Nejakú dobu domka a ja som sa doteraz asi 3 hodiny hrala vlastne s fotkami. Robila som si to do koláží asi, no, nejdem vám ukazovať, lebo väčšinou sú
sú akože s ľuďmi a nechcem to moc akože ukazovať, ale myslím si, že tieto môžem ukázať. Ja som si to podávala všetko do týchto mojich koláží, ktoré pridávam aj na Instagram a vytlačila som si to, takže mi to celé trvalo nejaké tie 3 hodinky, 4 možno. A ešte som pomáhala rodičom, akože trošku. Idem teda si to podávať do albumu, vystrihnúť si to, ešte sa mi zalohuje vlastne mobil. Ja si všetky vlastne fotky dávam do notebooku a ešte potom na USB kľúč. A aby náhodou, keby niečo, tak tie najdôležitejšie nech tam mám. Dobré ráno. Ja mám dneska vlastne test, kedy sa uvidí, či budem už môcť robiť vodičák, alebo ešte s tým akože počkať. Je to také, že aby proste som bola ja v bezpečí a aby som taký proste neviem test. A pán psychológ mi povedal, že hlavne nemám byť unavená, že sa mám vyspať. Ja som sa dneska zobudila 4, asi 20 dačo a odtedy som hore. A idem teraz vlastne na 7 do mesta autobusom. Mi to pripomína moje školské časy, keď som musela do 7 byť proste preč internátu a v škole. Najlepšie o 7, lebo 70 mi predtým začínala škola. Dámy a pani, ja som to zvládla, ale asi neuvidíte úplne moju radosť, pretože ja sa cítim neskutočne ťažko dneska. Mne má prísť menštruácia a proste cítim sa ako taký slon, ako keby som niesla slona a proste dneska je mi tak na hovno, že to neviem opísať. Bola som vlastne v DMK a utratila som tam 60 €, ale nebolo to iba pre mňa, takže ideme si ukázať haul. A vlastne moja sestra má 10, ale začína proste, je puberta a začína mať akné a je to také pre ňu dosť nepríjemné, takže že som jej kúpila také najviac pre citlivé, ako môže byť proste, lebo nechcem jej fakt kúpovať niečo silné alebo čo by ju podražila tak. Takže tu máme z Ultra Sensitive od Balei, vlastne tento čistiaci gel, pretože podľa mňa čistenie tej pleti, keď máte akné alebo proste máte masnú tú pleť a tak, je podľa mňa veľmi dôležité. A ďalej som jej kúpila tento cica krémik na pupínky, na vyrážky. V živote som to nemala, takže dúfam, že jej to pomôže. Čiže som jej kúpila takto deodorant, ktorý používa. Kúpila som sebe deodoranty. Ja som to začala asi v oktobri a neviem, koľko tej balenie už mám, ale som tomu stále verná. Ja mám sprcháče, ja mám proste deodoranty a zbožujem to. A potom mám ešte tento, keď sa necítim na to, aby som si dávala ten, že som doma, alebo proste pred spánkom, alebo keď už je tak proste si nedávam ten s vôňou, ale dávam si taký ľahký, taký... A Baleu dneska budeme pokračovať, lebo Bala proste podľa mňa je úžasná značka. Samozrejme má nejaké tie zlé produkty, ale je za mňa úžasná. Mám tu hneď niekoľko produktov. Vlastne asi 3/4 z toho, čo som kúpila, tak je od Balei. Kúpila som vlastne sebe trošku novú skincare, lebo mám pocit, že úplne už to, čo mám, nerobí to, čo by malo robiť. A mám proste v poslednom období taký pocit, že potrebujem sa úplne, nie že úplne, ale potrebujem sa dostať k tej svojej naozajstnej verzii, takže som si objednala šperky. Idem meniť izbu, proste ja milujem clean girl estetiku,
ale niečo mi tam chýba. Ja proste milujem aj takú fantasy, takú proste čipka, tie také krásne zrkadielka, tie proste, neviem, necítim sa tu na úplne teraz najlepšie v tejto koži, už nie som úplne, že iba clean girl, ale neviem, ako mám nazvať ten štýl, ale pridružilo sa to tam také, neviem ako to nazvať. Takže som si kúpila aj novú skincare, prosím vás, mne už došla. Ja si nikdy nekupujem produkty, kým ich mám. Kúpila som si toto sérum s ceramidmi. Proste niečo nové, aby som mala. Ja budem stále verná svojej Purity Vision, ale mám aj iné séra a tie mi dochádzajú, takže kúpila som si niečo nové z tej. Ďalej, no toner som nechala ten istý, lebo som s ním akože spokojná. A ešte som si kúpila bariéru, tento krém, zase od Balei Ultra Sensitive, lebo akože vraj robí svoju robotu, takže uvidíme. Ja mám proste pocit, že to už ani není skôr, že akné, ale že mám niečo s bariérou. Proste aj mi vyskakujú videá na TikToku o tom, aj proste ja mám sama taký pocit, že niečo s tou pleťou nie je také, ako by to malo byť, takže som sa rozhodla, že to skúsim. Taktiež som s týmto hrozne spokojná. Ja som kúpila teda aj mamine a kúpila som túto telové mlieko od Balei s touto 15% ureou. Ja som s tým neskutočne spokojná. Proste neviem prečo, ale mňa hrozne dráždia iné krémy, ale toto proste milujem to, takže som kúpila aj mamine. Ďalej tu mám krémy k poholení a ešte som si kúpila, lebo ja mám od Garnier zase masku, alebo proste takú tú s papájou, takéto, neviem ako sa to teraz volá. Tiež mám pocit, že už potrebujú zmenu, akože som s tým spokojná, ale zase niečo mi chýba, takže vyskúšam túto od Balei keratínom a uvidíme, čo to urobí. Tu som si kúpila žiletky na intimnú hygienu, ak niečo hľadáte, že na intimnú starostlivosť odporúčam vám Chili, proste ja mám od nich skoro všetko a som s tým neskutočne spokojná a už by som sa nevracala k tým ostatným produktom. Mám tu toto od Essence, tento peptid a hovorím vám, že proste toto je akože dupe na Road, mám pocit. Ja to zbožňujem, mám už všetky odtiene a kúpila som si ďalší proste tento balzámik, takže skoro som zabudla na tú vec, čo mi najviac urobila radosť. Kúpila som si od Asante túto masku. Prosím vás, to je matcha maska. Ja som to zbadala, hneď išla do košíka a posielala som to kamarátke. Je to taká tá kolagénová, čo máte celú noc na tvári. Tuto máte mať 8 až 10 hodín. No a ešte som si kúpila na skúšku túto od Balei. To je taká tá hydrogelová maska. No a to je z dnešného holu všetko. Ja si idem urobiť papanie a asi dneska neviem, či budem niečo točiť ďalej, lebo proste je mi tak, ako je, takže asi pôjdem ležať. Ja som chcela dneska robiť. Máme tu na stredu a my pomaličky finišujeme s obývačkou. Vlastne tu sa robila podlaha a strop. Máme aj nový luster, takže sa z toho veľmi teším. No a ja som im dneska trošku pomáhala, ale nič také brutálne som nerobila, keďže mi není stále moc dobre a dneska vlastne už iba čakám na môjho priateľa, lebo ten príde. Stále tu je ešte bordelík a stále sa tu ešte má akože čo robiť, ale hrozne sa teším, že už sme pokročili. Rozprávali sme sa vlastne, že už by sme sa mohli tento týždeň vrhnúť na moju izbu, ale keďže chcem aj ja pomáhať a chcem si to aj ja akože spraviť, tak sme sa dohodli, že bude lepšie vlastne počkať na budúci týždeň, kedy mi bude dobre a budem si môcť aj ja to tam porobiť, keďže ja som sa dneska rozhodla, že si dáme oddychový deň, pretože sa poznám a viem, že proste keď idem za svoje limity, tak potom mi to telo neskutočne vráti. Takže rozmýšľam, že by som dneska robila niečo kreatívne, že asi chcem malovať po dlhej dobe, lebo dlho som nemalovala a proste iba
tak tvoriť, je v podstate z toho listu, čo som vám hovorila na začiatku, mám hotovú jednu vec. A asi proste na ostatok kašlám, uvidíme. Ale včera ja proste neviem, ja keď som s priateľom, mne úplne vypne čokoľvek. Ja zabudám mamine napísať, že som s ním. Alebo že proste niečo keď sa deje, alebo že mám natáčať, tak ja na to zabudnem. Ja mám hlavu úplne inde, takže som aj včera zabudla natáčať. Ale nevadí. Mne sa inak hrozne páčia od tejto autorky tieto kresby, takže dneska si ideme niečo z tohoto asi namalovať, rozmýšľam. A rozmýšľam tiež, že dneska proste to bude fakt, že lážo plážo, ak sa nepodarí, tak sa nepodarí. A proste asi chcem len kresliť a malovať a proste na nič nerozmýšľať. Reálne celý deň malujem, aby som to pri posledných doťukoch celé dokašľala. Celých asi 7 hodín som proste dokašľala. A už to nijak neopravím, lebo proste sa to roztendovalo. Budem to proste buď musieť celé na novo, alebo sa na to vykašľať. Ale poviem vám, konečne som neriešila, aby to bolo perfektné, aby proste som sa nejako sústredila, proste aby som si to užila, ale zároveň aby to aspoň trošku nejako vyzeralo. A keď už som s tým spokojná a iba chcem urobiť posledný doťuk, tak to dokašlem. Idem asi si zobrať proste notebook a idem pozerať seriál, pretože ja na to fakt nemám. A co ty? Mám pre teba darček. Vieš, čo by to mohlo byť? Svetla. Svetla? A niečo iné? Ty už si veľké dievča však. A robia sa ti už pupienky na tváričke. A ty to škrabeš. Lenže to sa musí zahojiť, aby ti neostali také jazvičky. Že už si veľké dievča. Tak budeš mať svoju prvú skincare. Vieš, ako ja si robím tváričku? Toto je taký gelik, ktorým si ráno aj večer umieš tváričku. A ja taký mám. No, aký si mala týždeň v škole? Dobrý. Dobrý. Budem tancovať. Tancovať ľudkovia, ja to idem tu na dneska ukončiť, pretože už sa nejde nič zaujímavého diať. Ja mám bolesti, takže nejdem nič až také robiť. Ja vám hrozne ďakujem, že ste si pozreli aj tento vlog a dúfam, že aspoň trošku ste si ho užili, aj keď tu nelietam, necvičím a neviem čo všetko. Ale proste je to čistý chaos, ako som spomínala. No ale cítim, že po tomto chaose, proste zvyčajne to býva po chaose, nastane niečo nové a veľké a ja cítim, že tento nový rok bude veľký. Ja vám ešte chcem poďakovať, že ste tu so mnou boli v roku 2025 a že ma podporujete a píšete krásne správy. Ja si to neskutočne vážim a dúfam, že budeme spolu na ceste aj týmto rokom. Naozaj cítim, že ja sa mením, že sa veci okolo mňa menia, otvárajú sa mi nové dvere a ja sa na to neskutočne teším, takže poďme na cestu za tou najlepšou verziou samých seba. Takto to tu vyzerá teda dneska, pretože ja som to tu vôbec neupratovala, keď ideme prerábať.
sa nesie v tomto ruchu, takže... Ukáž, ako pomáhaš. Pomáhaj, no. Tak, krás. Dobre, už to utlačené. No, ešte tu. Ešte takto to tak. utlačím. Tak. Teraz tu. Tak, dobre. Ešte poskáč. Ešte, poď. Musíš ešte tak. Tak. Dobre? Pomohol. Parádne. Na polku, tak. Zase utekám na autobus, lebo idem do mesta a idem na terapiu a potom idem s kamarátkou na date do kaviarne a ideme robiť journal, takže sa teším prvýkrát v tomto roku. Ja som sa ešte k tomu ani nedostala, takže musím vynechať pár strán, aby som mohla dorobiť to. A pozrite, čo ma tu čakalo. Je krásne. Aj tebe sa páči. Áno. Dúfam, že ma vidíte, ale ideme makať. Nech to tu dneska je hotové, takže